Scéna 1. Toto dáme na záver a budú nepodarené scénky na plátne. Scéna 1 po 19. Ideš. A toto by to každý... Stop! Kde je čašník do piči? Kde je čašník? Dobre, Peťo tam úplne spomenul, to je fakt geniálne. Scéna 1, chlapka 30. Pome. Dobre, no už to dáme, tak nehraj. Alebo hraj, nech si zvyká. Klapka. Počkaj. Scéna 1 po 48. A nič. Začal, ja ti vravím, že to nejde. No, ďalej, máme. Už minútu a nič. Už máte ďalej, už daj tomu, že som si krdol, hej. Ne, musíme to dať, musíme to dať. Dobre, už tu ostane. Stop. Takto sa nedá pracovať, jak že tá stolička je na mieste. Piči. Už je smola. Repete. To je ako keď prvýkrát si to dal. A prvé dvakrát dal, odtedy máš nejaký problém. No, nemyslí na to. Myslíš, že maturuješ. Scéna 1. Najlepší problém je 265 záber. Pome. Odišiel von. Kurva, nemal hlavnú hviezdu! Ale, kurva, ja neviem, ja sa proste načím smiať, keď on si grkne. Tak sa nechaj. A na oknom grknutí to celé je. Predstav si, že mám pred sebou. Co prosím? Ešte jednu. Sifón podávame jenom ke káve. Tak dvakrát kávu, prosím. Ne, ty to pak kazíš, nehlúbi. To je u vás ňuk? Nech sa pripravuje. To je vaše? Áno. Prosím. To bolo predtým. Co si dáte? Prosím. Odkud ste, hoši? Ja som z Prahy, tady môj bratranec je z Afriky. To je sa Praža. Hlavne mesto, ne? Tam sa musí parčiť a sú všetci černí. Nic, dobre. Čo? Keď si prekladať, čo asi? Ti prikyvuj iba. Come on. Kde sú tí naše sifóny? Tak ja schválne kvôli sifónu si objednám kafe, aby dostal sifón a dostal. A oni dostanú. Objednali ste si niečo? Neobjednali. No a to je potom hňu. Tak pánové, už mám toho dosť. Co si vlastne myslíte? Sme tady první cenová skupina. Ty první svetová skupina, to by ty sa musel ináč chovať, ja tady obracať človeče, za tú chvíľu, čo sú tady, no to, tá máma, jak na 1. mája, chce zaplatiť, ani si to nevšimneš človeče. Cigáňa nepustíš, černoch ti nevadí. Víš, kolik môže byť peniaz takový cigán, ty skupino? Nič vec, lebo nič proti vám, hoši, prvý cigáň, jak černoch, lidi sú lidi, to je jasné. Jak to bolo ďalej? Hej, Co děláš machra? Áno, co deláš machra? Co deláš machra? Doktor, řekni mu do sú. No ja vám musím bohužiaľ oznámiť, že tady pán Bohumil Šteskal je budúci majiteľ. Jak bohužel? Bohužel pro neho. Ha! Mne vôbec nezajímá, kto je tady majiteľ. Pro mne tady ten pán je proste buran. A ja si tady nenechám urážať nikým. Jestli to skúste, pane, tady celú smeru na nohu, ať si to tady jednou pán majiteľ skúsi.
Co si myslíš, že on nepracoval, nebo co? No, asi ne, pane, asi ne, vy sa tak lekováte. Neznáte mapu, pane. Ja môžem byť kdykoliv. Tak běž, běž, vám dá.